Čo je, nepomreli ste? Ťahám Timčuk. Zatiaľ nie. Ahoj. Ide to? Dobre, čo tak si vyformuj, na šírku nech ti vydá. Ja to príde. A hej, my čo tam môžeme? Takto obiad robiť do okolo. Počkaj, my ich točo budeme s nimi. To je chlap, ne? Ale stráca. Peťo, ty to chceš vyhrať. Ty to chceš vyhrať. Ale tu aj nevyskočím. A ideme robiť angličáky. Ty ideš. Neviem to ani náhodou, by som nezvládol. Ešte poď! Nepúšťaj sa! Tak nedočahne na ten zvonček. Rozhoď sa. Hej! Počkaj, musíme takto to obísť. Ideš, ty ideš. Bež, Peter!